Je tu ďalší diel série Google tabulky s Yetim. Témou dnešnej lekcie bude logický operátor OR, ak chcete preklad logický operátor alebo. Tu máme logický operátor AND, si to môžem aj označiť. Nastavím veľkosť písma 36, zarovnanie bodrovné dám na stred a tu napíšem AND. No a témou dnešnej lekcie bude logický operátor OR alebo. Najskôr si zopakujeme, ako funguje logický operátor AND. Tento logický operátor vyžaduje, aby obidve podmienky boli pravdivé. Aby v prvej bunke bol medveď a v druhej bunke žaba. Je to ako keby prísny učiteľ. Musíme splniť všetko, čo chcel. Nestačí splniť jednu z dvoch úloh, ako tu, že máme žabu, ale nemáme medveďa. Tu zase máme medveďa a nemáme žabu. To sa považuje za nedostatočné. Takže AND ako keby prísny učiteľ a OR je učiteľ, ktorý keď zadá úlohu, tak mu stačí, že splníte aspoň časť tej úlohy. To znamená, OR nám dá pravdu vtedy, keď aspoň jedna podmienka z tých dvoch podmienok je pravdivá. To znamená, že na prvom mieste je medveď, na druhom žaba. To slovičko aspoň má význam v matematike, keď poviem, že aspoň jedna, to znamená, že jedna a viacej, jedna, dva. Takže bude spokojný, maximálne spokojný v prípade v tom prvom, bude spokojný aj v druhom prípade, pretože sme splnili aspoň tú žabu a tu aspoň medveďa. Tu nebude spokojný. Tak ideme to napísať, ten vzorec. Píšeme rovnako ako všetky vzorce, rovná sa alebo OR. Logický operátor alebo. A máme tu informácie, ak je niektorý zo zadaných argumentov logicky pravdivý, vráti hodnotu pravda. Ak sú všetky zadané argumenty logicky nepravdivé, vráti hodnotu false. Tak ideme dať tú prvú podmienku. Chceme, aby v prvej bunke bol medveď. Je to emoji, je to text, musíme použiť úvodzovky. A tam vložíme to emoji. Nájdeme si medveďa, dvojklik. Prvá podmienka. Vidíme, že podmienky sa oddelujú bodkočiarkou. Tak dáme bodkočiarku. Na Windows nájdete bodkočiarku väčšinou pod klávesou Escape, SC. Je to v ľavom hornom rohu. A v tejto bunke chceme, aby bola žaba. Opäť emoji, žaby. Žaba je v úvodzovkách. Dáme Enter, čím sa nám tam doplní aj zátvorka. No a teraz nakopírujeme ten vzorec stiahaním tohto štvorčeka. A vidíme, že naozaj pravda je v prvých troch prípadoch. Pretože logický operátor OR vyžaduje, aby aspoň jeden z tých dvoch logických výrazov nám vrátil pravdu. Tu nám vrátia pravdu obidva logické výrazy, tu nám vráti pravdu ten druhý logický výraz, tento. Tu nám vráti pravdu v treťom riadku ten prvý logický výraz, tento. A v poslednom riadku nepravda, nepravda. Takže výsledok je nepravda. Tieto funkcie AND a OR sa používajú aj v programovacích jazykoch. Buď sa použije priamo toto slovo AND OR, alebo rôzne skratky, napríklad AND. A pri OR sa používajú také dve zlisle čiary. Napríklad takto. A pri AND sa použije takéto niečo, ale niekedy aj dvakrát. Takže končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s logickým operátorom OR alebo.